Vážení poslucháči, vážení diváci, vítam vás pri ďalšom zo série podcastov na tému autizmus. Moje meno je Dušan Baranec, som manažér projektu Visual Reading. Cieľom môjho podcastu je zvýšiť povedomie o autizme a tiež prinášať rôzne názory na túto tému od rôznych ľudí z praxe. Mojimi dnešnými hostkami sú Adriana Pašáková. Ahoj Adriana. Ahoj. A Dominika Dovčíková. Dobrý deň. Dominika. Nachádzame sa v priestoroch Spojenej školy v Piešťanoch v materskej škole. Kedy si sa ocitla v špeciálnom školstve? Aký máte žiakov, Adriana? Tak, ja som sa ocitla v špeciálnom školstve, je to asi 12 rokov. Bolo to celkom skok, pretože z nejakej sféry obchodnej alebo zo sféry marketingu som úplne presedlala na iný smer. 2 roky som učila na špeciálnej škole detí s kombinovaným postihnutím. Rok som bola vlastne v zdravotníckom zariadení ako učiteľ a vlastne 10 rokov už učím deti s autizmom. Ja som v školstve od roku 2018 a teda momentálne pracujem ako asistent špeciálneho pedagóga. Čo vás motivovalo k tomuto zamestnaniu? Bola to taká výzva, že to vyskúšam a asi nie som si úplne istá, či som počítala, že zostanem. Ale to, že som tu už 12 rokov, tak myslím si, že je jasné, že som tu šťastná. Že si zostala. Hej. Ja som začala pracovať ako asistent, teda osobný, jednému chlapčekovi s špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. A tak som sa v tom našla, že som si postupne teda doplnila vzdelanie. Teda budem končiť teraz už ako špeciálny pedagóg a tak ma oslovilo práve táto profesia, že ma to bavilo, naplňalo a tak som sa vlastne dostala k špeciálnemu školstvu. Ešte som chcela doplniť, že vlastne má to úplne iný rozmer táto práca alebo povolanie, než tá sféra biznisu, že toto vlastne dáva človeku iné naplnenie a iný pocit, hej, z tej práce, ani sa to teda nedá nazvať prácou, hej, takže je to niečo úplne iné, čo človek môže zažiť tu. Je to skôr poslaním ako prácou. Rozumiem. Akú správu ráno, keď prídeš do školy, nerada počuješ a ktorú počuješ rada? Keď pozriem na hodiny ráno, keď prídem do práce. Keď nemeškám, tak je to skvelé. Keď meškám, tak je to horšie. Ale ešte to, čo ma poteší, tak je napríklad, keď cítim pozitívnu atmosféru v triede od detí alebo rodičov, ktorých stretnem, keď prichádzam, že sa chvíľočku porozprávame a je to také príjemné. Čiže ten kontakt s ľuďmi asi. Kontakt s ľuďmi a zase opäť, keď v tej triede už je od rána nejaká náročná situácia, tak je to trošku také, že už človek cíti, že ten deň bude náročný. Hej, rozumiem. Dnes bol aký? Asi taký náročnejší. Vás? Tak niečo, čo by ma vyslovene nepotešilo, ani nie je. Možno nejaké také technické, že som zabudla vypať tablet včera a dnes sa mi vybil ráno, takže budeme čakať, kým budeme na ňom môcť pracovať. Ale z tých vecí, čo ma potešia, tak samozrejme, keď sa s kolegyňami dohodneme ráno, že máme nejakú zaujímavú aktivitu vymyslenú, čo bude pre deti motivujúce, alebo len ten detský úsmev vo dverách, takže určite to ma poteší. Špeciálna škola alebo Spojená škola v Piešťanoch je jedna z prvých škôl, kde som prišiel robiť prezentáciu určitej verzie, prastarej verzie, archaickej verzie platforme Visual Reading. Odsedy prešlo skoro 10 rokov a krátko na to sa to u vás začalo aj používať, teda vďaka tebe. Ako to vyzerá dnes? Čo ti tento software prináša? Alebo čo ti to, že to máte v triede, že to máte na mnohých a mnohých tabletoch, lebo tých zariadení je, ja si myslím, že 20, to len tak, čo si odhadujem, čo si spomínam, tak vlastne čo to pre teba znamená, že to môžeš mať a že to môžeš používať? Visual Reading je neoddeliteľnou súčasťou, myslím, u nás v mojej triede každého dňa, takže deťom veľmi pomáha. Pre mňa to bolo úplne, že asi som nemala dieťa, ktoré by nechcelo pracovať s Visual Readingom. Takže to je úžasné, pretože je veľa rôznych aplikácií, rôznych programov, ktoré teda majú pomôcť deťom, ale Visual Reading svojou prehľadnosťou, jednoduchosťou, tým spracovaním deti veľmi oslovuje. Neviem, kde je úplne to tajomstvo, ale a hlavne to, že tá pomoc potom, že keď vidíš, že dieťa má problém napríklad so spájaním
hlások do slabík a že tou prácou s tým programom, že skutočne mu pomôže, alebo slabiky doslov, že mi napíše potom to slovo celé bez problémov, aj ho dokáže prečítať. A predtým mal problém tými inými metódami to pochopiť, takže je to super. A zároveň ešte aj tie verzie napríklad v tom anglickom jazyku, ktorú mám a môžem ju využívať ako odmenu pre deti v mojej triede, tak je to tiež úžasné, pretože to milujú. A v rámci aj tých lekcií slovenských, tak opäť majú tam lekcie, ktoré majú veľmi radi, takže tie zase opäť fungujú ako motivačné, ako posilnenie, ako odmena. Hej. A v podstate sme prezentovali prácu s programom aj pri medzinárodných návštevách, čo sme vlastne mali projekt Erasmus vlastne však. Takže aj čo sme boli v krajinách, v Turecku, v Grécku, v Slovinsku. V Slovensku sme neboli. Slovinci boli u nás, hej, takže im sme prezentovali tu. Lotyšstvo som chcela povedať. Takže vlastne sme prezentovali takisto tiež prácu s týmto programom. Je to pre teba záťaž? Myslím, mať... Dostanem sa aj k vám, len ešte by som nadviazal, že v podstate tieto technológie sú veľmi dobré, pokiaľ fungujú, ale veľmi často aj nefungujú, pretože, neviem, vypadne internetové spojenie, nemáš nabitý tablet, niečo sa aktualizuje, môžeme urobiť aj my chybu, samozrejme urobíme nejakú aktualizáciu, potom nejde, to sa stalo, ne tak veľakrát, ale povedzme dvakrát za existenciu tej platformy sa stalo, že nás skrátka niečo vypadlo. Takže není to záťaž pre teba ako pre pedagóga, aby si vlastne myslela na to, že keď zapneš ten tablet, počítač, že aby to išlo, alebo... Je skvelé, keď to ide, áno. Ale zároveň to ako nevníma ako nejakú extra záťaž alebo niečo také, pretože ten program je veľmi nápomocný, takže keď človek musí spraviť nejaké kroky, aby teda to fungovalo tak, ako má. Pokiaľ je v našich silách to vyriešiť, hej, poväčšine občas niekedy sa vyskytne, že potrebujeme pomôcť. Takže. U vás? U nás je teda v škôlke už každodennou rutinou používanie visual readingu. Odkedy ste teda boli tu prvýkrát v Piešťanoch, naozaj sa ukázalo, že mnohé detičky, teda, keďže sú to predškoláci, maličky, aj neverbálne začali rozprávať práve vďaka aj intervenciám na visual readingu. Čiže si myslím, že je super v tom, že takou hravou formou a tým, že je to IKT pomôcka, je práve pre deti z PAS veľmi motivujúce. Je iné, ako keď ja poviem povedz slovo a je iné, ako keď ten hlas z toho tabletu to povie, že naozaj úžasné výsledky, že mnohé deti, že sa tá komunikácia rozvinula na jednej strane aj u neverbálnych detí, porozumenie, veľmi, veľmi dobré na porozumenie mnohým tým objektom, či sú to zvieratá, či sú to predmety dennej spotreby, ale aj na komunikáciu, že skutočne tá komunikácia sa krásne rozvila a preto je to neoddeliteľnou súčasťou každého dňa, preto hovorím, že ma ráno rozladí, my máme tablet iba jeden v materskej škole, že náhodou som ho nevypla a bude sa musieť na to čakať. Čiže každý deň naozaj používame, každý rok ako prídu nové detičky, tak všetci majú vytvorené hneď profily a každý teda sa vzdeláva a rozvíja tie zručnosti, ktoré teda treba, inú úroveň. Áno. Aktuálna téma umelej inteligencie všade na svete. Ako ste na to vy? Ako vás to oslovuje? Pýtam sa z vlastného záujmu, že či používate nejaký typ umelej inteligencie a pri akých príležitostiach? Je to byť skvelý pomocník, čo sa týka odborných rád, čo sa týka napríklad aj jednoduchých, keď potrebujeme nejaké jednoduché riešenie, alebo aby to bola tá úroveň napríklad vhodná pre deti, tak takisto veľmi sa tam dá pracovať s tými rôznymi stupňami, asi od tej najvyššej až po tú najnižšiu. Čiže je veľmi flexibilná, ale nie som teda žiadny nejaký, že využívam ju možno párkrát za týždeň, ale aj čo sa týka nejakých okamžitá vlastne spätná väzba, okamžité, aj pre tých rodičov by to v podstate mohla byť tiež pomoc. Keby chceli, hej. Napríklad aj čo sa týka nových aplikácií, hej, ktoré vlastne sú tam hneď
dostupné, nemusí človek pracne to vyhľadávať. Hej. Áno, čiže nejaký na podporu komunikácie. Áno, čiže v podstate taký vylepšený, extrémne vylepšený Google, neviem, áno, či by som to takto nazvala. Takže môže to byť veľká pomoc. Aj pre učiteľov, aj pri príprave už od prezentácií. Alebo... U vás? Áno, tiež, že môže to byť dobrým pomocníkom. Mám taký názor, tiež nie som nejaký guru v tom, že by som to vedela nejak zvládať, ale môže to byť pomocníkom aj v tom zmysle, že že napríklad už nič mi nenapadá, teraz niečo a že veď jasné, takto, že stačí taký malý krôčik nakopnúť a človek teda sám potom už sa dopracuje k tomu, čo potrebuje. Takže určite pomocníkom. Jasné. Chcel by som poslucháčom priniesť aj nejaké tipy povedal by som, do bežného života. Takže napríklad nejaké tipy ohľadom obliekania, že keď máte ísť niekam von, že čo dodržiavate, alebo na čo by si dávate pozor vy ako osobne. Ano, tak v tej škôlke je to začať to dieťa učiť, ako sa aj samostatne obliekať, tej samostatnosti. Tam si myslím, že je dôležité najmä krokovanie po malých krokoch. Rozdeliť naozaj na určité úkony tomu dieťatku k tej samostatnosti ho viesť, aby sme predišli tej frustrácii, že teraz nechám ho obleť sa samé a ono nevie, kde tak samozrejme, že nastáva potom to problémové správanie. Takže určite krokovať, modelovať, ako aby videlo na tom dospelom ako a pomaličky teda až k tomu, že to dieťa bude samostatné. A taktiež v začiatkoch zjednodušiť, napríklad ako zjednodušovať, tak aj z tej druhej strany zjednodušiť aj tú obuv, aby bolo schopné si natiahnuť tú topánočku, napríklad, ktorá je na suchý zips. Také tie ľahšie varianty, aby nedochádzalo k tej frustrácii, že niečo teda nejde. Áno. Aby sa nezaseklo. Áno. Potom ešte vizualizácia možno, že aby teda tie jednotlivé kroky, niektorým deťom to pomôže, by som povedala. A potom pozitívna motivácia. Určite motivácia. Tak keď možno rado chodí to dieťa von, tak už to môže byť pre neho pozitívne. Samotný ten cieľ, že môže byť pre neho. A ešte čo sa týka toho oblečenia, že naše deti majú veľakrát problém s niektorými typmi oblečenia, možno s materiálmi, alebo že trvajú na stále nejakom type oblečenia. Hej, že mám chlapca, ktorý chodí stále v tričku s krátkym rukávom a neoblečie si iné. Ako tiež je dobré, že keď trošku snažiť sa zvyknúť a akceptovať aj v tomto tie aspoň minimálne zmeny. To sa týka aj jedla. Hej, že niektoré ti majú tie preferencie extrémne dané a nechcú z nich ustupovať, ale keď to nie je pre neho dobré, tak je mám nejakú druhú poznámku, že zjednodušenie obliekania, organizácia obed večera. To znamená, že to je možné plynule prejsť do tej stravy. U vás tá strava je asi častejšie, že? Áno, tu je teda už 10. potom teda obed. Tak naozaj, že sme, teda také výsledky sú v škôlke, že aj rodičia sú sami z toho prekvapení, že doma to dieťa nedokáže ani sedieť pri stole, behá okolo stola, chodí si po kúsku brať z taniera a zase behá. Že naozaj tútou rutinou každodennou, že žiadny nátlak, ale teda pomaličky, že od toho, že dieťa sa len učí sedieť pri stole, tak až po to, že naozaj samostatne spapá tú 10. alebo teda ten obed. A všetko je to zase o tých malých krokoch, že učí teda postupne a trvať možno na tom, byť dôsledný. Dôsledne a dodržať teda, čo sa od toho dieťatka požaduje a potom naozaj v tých malých krokoch je vidieť ten veľký výsledok. Ešte by som, že to vyhradené miesto, kde sa tie činnosti robia aj tam. Áno, to je štruktúra, že to je presne, že to veľmi pomáha. Hej. Vlastne to zdením... My čiste iba 10, ale takisto tiež bol problém, že deti odbiehajú a musia sami neobedujú. Len máme 10, ale tiež aj tá samostatnosť, že si to vyberie u práce, všetko, aby vedelo, že čo kam patrí, že si to... Áno, že si u práce po sebe. Čiže vlastne toto učíme tiež tie deti. Hej.
Áno, to je dôležité. Existuje tu nejaký taký, ako keby, že by mali deti voľný čas, lebo keď si spomínam na tú školu, kde som chodil ja, tak tam bol poobedný režim, ale teraz je to ticho. Sú to nejaké deti už nie? Nie. Dobre. Čiže u vás nespia deti? U nás deti nespia. Majú odpočinok, taký krátky po obede, ale teda nespia. A to je vlastne ako ten voľný čas, by som povedal. Treba ho nejako organizovať? Alebo... Mala by to byť už taká kľudovejšia aktivita, napríklad snooze len môžu využiť, ale je to vlastne to trávenie už toho voľného času. Jasné. Pre poslucháčov snooze len to je, ako by sme to opísali, multisensorická miestnosť, áno. Čiže tam veľa druhov podnetov, vizuálnych, zvukových, že? Ale taktiež môže slúžiť na odpočinok. Už je to skôr taká relaxácia. Nejaké tie svetelné efekty, ale taká v tej relaxačnej rovine. Áno. Ako by ste vizualizovali, alebo keby častokrát sú problémy, že niekam idem a teraz zistím, že 20 minút musím čakať s tým dieťaťom. No, a to býva, keď ho ešte viem zobrať na ruky, tak dobre, môžem sa hrať na nejakého koníka alebo skrátka nejaký dopravný prostriedok rodiča, ako to z pozície toho rodiča a môžem si dieťaťom nejak krúžiť, ale pokiaľ sú tie deti už väčšie, máte na toto nejakú vlastnú skúsenosť, že ako sa darí takéto situácie alebo nedarí zvládať? Tak od tej vizualizácie, že čakaj. Áno, potom aj ten pokyn, že čakaj. A potom to miesto napríklad, že keď je možno, že mať nejaké miesto, ktoré si to dieťa spojí s tým, že tu sa čaká a má tam nejakú aktivitu, ktorá je pre ňoho, či knižku, alebo niečo senzorické, že čím vlastne sa môže upokojiť. Alebo presypacie hodiny, alebo na mobile nejakých, závisí to od dieťaťa. A potom od prostredia, či sa to týka školy, alebo sa to týka domáceho prostredia. Či to je predvídateľné to čakanie, alebo nie. Jasné, áno, samozrejme. Hej, to mám. Ja si tiež myslím, že to čakanie je nesmierne dôležité, najmä pri teda deťoch s autizmom. Ich to naučiť práve preto, že tá predvídateľnosť toho prostredia a toho, že to čakanie nebude teraz večne trvať. Veľmi dobré je používať napríklad aj timer, ktorý máme tu hore. A že bolo to pre tie detičky aj zaujímavé, že áno, teraz prejdú tie 2 minúty a to, že tu iba sedím. To je ten s tým červeným, s tou červenou bodkou? Áno. A že to bolo veľmi zaujímavé, teda, že najmä tá predvídateľnosť toho, že nebude to teraz trvať večne, že budem tu sedieť na veky za tým stolom, ale že áno, že viem si to takto urobiť, to je 5 minút, dáme si na 2 a ono to zazvoní. Čiže vlastne takto posunou proste, ako ukážem na kameru, je to veľmi zaujímavé, jednoducho sa to ovláda. Žiadna veda. To sa mi veľmi páči. Áno, a je to super, lebo najmä v tej materskej škole, že naučiť dieťa čakať je nesmierne dôležité pre jeho ďalší život, či už na základnej škole alebo bežnom živote. Je to dôležité do budúcnosti. Skrátka, to sa musí. Je to veľmi dobre pre to dieťa. A naučiť ho práve na tej vizuálnej pomôcke, že nebudem tu teraz väčšine sedieť za tým stolom. Áno, tak že vidí to, že tak ako ubúda z toho timera, tak vlastne... Áno, tak predchádzame tej veľkej frustrácii a tomu problémovému správaniu, že je tá predvídateľnosť toho prostredia, čo je u tých detí veľmi dôležité im poskytnúť. Áno. Vy ste si urobili bakalárskú prácu s platformou Visual Reading. Nie je tých ľudí veľa, ale myslím, že tak 5 ľudí sa našlo v rámci Slovenska, ktorí vlastne buď robili magisterskú alebo bakalárskú prácu, alebo ešte nad magisterskú je prvá atestácia, myslím. Postgraduálneho sa to nejaký postgraduálneho štúdia a to bola pani Romanková z Bratislavy. Ako to prebiehalo? Viem, že teda už bakalárska práca je hotová a že vlastne aké ste mali vlastne, čo ste zažili pri tom, že odkedy ste si povedali, že skúsim toto, uvidím, či mi to schvália a tak? Áno, že naozaj to bolo pre mňa aj veľmi zaujímavá cesta vďaka Visual Readingu. V počiatku som možno bola taká vydesená trošku, že je to IKT, že nemám s tým až tak skúsenosti, ale naozaj, že keď som videla, aké výsledky sa dajú pomocou Visual Readingu dosiahnuť, tak ma aj výskum, ktorý som teda počas práce
robila, ma naozaj veľmi bavil a zaujal, že to bolo niečo praktické a že tie deti sa krásne posunuli, že sama som bola z toho prekvapená, že som mala až 4 participantov a z toho naozaj boli 3 neverbálne deti a vďaka tomu visual readingu, že začali rozprávať. Aj keď to boli také slova, že pes, srdce, ale naozaj, že wow, som bola prekvapená, že povedal srdce, že pritom ťažké slovo, ale na nie... Srdce je ťažké slovo. Áno. Žiadne otvorené slaviky, v podstate možno C, ale a pritom neboli to iné slova, ktoré by boli ľahké, napríklad, že lopta, alebo ktoré by používalo dieťa. Ale práve pri visual readingu aj takéto ťažké slova, a najmä to, že sa tá komunikácia rozviazala, tá verbálna stránka tej reči a na porozumenie naozaj skutočne úžasné, že tie deti nadobudli aj vďaka visual reading pomôcke to porozumenie mnohým predmetom, ktoré sme samozrejme trénovali a overovali v bežných situáciách s reálnymi predmetmi, aby sme nezostali na tom, že teraz áno, na tablete to vie a pritom s reálnymi predmetmi to nevie, ale naozaj, že kombinácia reálnych predmetov a visuál bola skutočne skvelá, že som sama bola prekvapená z toho, aké výsledky a veľmi teda ďakujem aj vám za tú možnosť takúto prácu robiť. No, rádo sa stalo, akože to sa nedá nepodporiť, keď mi niekto zavolá, že chce robiť takúto vec, tak by som bol, to by som nebol ja. Chcem na záver nejaké posolstvo pre poslucháčov. Sa väčšinou pýtam mojich hostí a hostiek a každý má to posolstvo samozrejme trochu iné a ja si vážim to, že je vždy nejaké autentické, pretože nie ste ľudia z akademickej praxe, ale ste skutočne tí, čo v úvodzovkách, alebo obrazne povedané, chodia po cholaniciach a doťahujete skrutky, aby sa tie vláky nevykovali. Takže nejaké... No, ja by som povedala, že každý sme tak trochu autista. Každý máme určité percento autistických črát, tak by bolo úžasné, keby teda sme boli k sebe tolerantní a mali pochopenie jeden pre druhého. A stále je nádej, keďže veda ide stále veľmi dopredu, že sa naozaj bude dať pomôcť oveľa viacej v budúcnosti. Takže ako aby ľudia nestrácali nádej, že to môže byť lepšie a že to bude lepšie. Ja teda to posolstvo skôr tak orientujem na to vzdelávanie a keďže som s tými najmenšími naozaj a vždy, aj keď sa ma ľudia spýtajú, že čo ma tak na tom najviac baví, tak hovorím, že aj tie najmenšie maličké krôčky, ktoré s tými detičkami teraz spravíme a idú vďaka ním dopredu, že sú naozaj veľkými krokmi do ich budúcnosti a pretože treba sa, fakt si myslím, že tešiť sa z každého jedného malého posunu a napríklad, že môže byť aj visual reading cestou, ako to dieťa niekam posunúť, tak je úžasné, že je to preň veľký krok do budúcna. Ja by som chcel veľmi pekne poďakovať za váš čas. Ďakujem, že ste tu boli a že sme sa mohli takto pekne porozprávať a zase dovidenia niekedy na budúce. Ďakujem. Ďakujeme.